ešte raz. Sabi, tak ešte raz nám ukáž. Aká veľká narastieš? Aká veľká. Aj táto mi ukážeš, aká veľká narastieš? Aká veľká? Taká veľká. Taká veľká, Aďo? Aká veľká narastieš, aká veľká. Mamina sedí dôstojne na veľkej stoličke. Čítať ideme, Savi? Sibi, a ty aká veľká narastieš? Ukážeš tátovi, že aká veľká narastieš? Ako tatino. Ako tatino? A ako mama nestačí? Aby si bola malá? No mama je tiež dosť veľká, ne? Taká. Taká je väčší? No poď cíkať s nimi, na ktorý nočník? Na môj. Tak. Tak. Nebudeš cíkať, No si mi daj si ten nočník a pocíkaj. No nekam si ho daj, ale sama. Však ona vie aj sama, mamina. A daj sa mi, mama ti tam dá tú ohradku. A kto pôjde hájiť do ohradky? Dáš tam Sabinku alebo Simonku? Máme si to rozpaliť. No a Simonka? Tá cikať sa nebude? Ešte idú všetci cikať, vieš? No, Sabi. Koho tam teraz dáš? Deda tam dáš? A dedo tam asi nevojde, Sabi. No vyskúšaj. Vy chodte cikať, lebo už Toli sa pocika, no. Ale Sabi, netreba to hneď urvať. Bojí se. Má sa bojí. Pásí sa. Pásí sa. Pásí sa. Joj. Čo nám bude? Setka. Vydrž Simonka ešte, vydrž, ešte pôjde. Sama ide.